Čo robíš, môj? Jebeš sa s mobilom, áno? Dobre chalani, ide vám karta. Vybehol si jak najväčší král. Ale relaxuje v tom ľavom pruhu, jak... Aj tak sa dá. Ty kokot! Ty kokot! Oj! Če? Kurva! Prečo brzdíš do pičej? Teraz daj smerovku, ty kokot! Cítim, ako tvoja ruka šmatra po diví. Môžeš používať sprosté nadávky. Ja si budem pritom brliť svoje bradavky. Do jakej meli ideme? Aha, jaká černota. Jak mu to tam pustili, jak... Ty kokos. Tam išiel jak pán v tom strednom kruhu. Ale jak pán! Čo? Zákaz obiehania dali. No, takže na čo to sem dali ten zákaz? No túto sa zajebala tá baba, tak potom to sem dali. Čo robíš?
si ale pretekár. Wow. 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 Není červená. Kam išiel? Bože, tento je zabrzený, jak to dal prednosť očividne. Čo ideš do mňa? When I push my soul to the far, I dream of emotional perfection. When I think of rock and roll. Skoro z mojej dveře. Vyhlási aj expres vodič Miro. Zdravím, Miro. Tento mala ťažko prejazdnú cestu neudržanú medzi Mijavou a Autopolianka. Pozor na zasnežené úseky. Lachen.